Nemecký výrobca instantných pokrmov, dochucovadiel a korenín sa rozhodol premenovať svoju preslávenú cigánsku omáčku, ktorá ponovom poniesie názov papriková na maďarský spôsob. Firma tak reagovala na kritiku, podľa ktorej malo meno produktu rasistický podtext. Pretože termín cigánska omáčka môže byť interpretovaný negatívne, rozhodli sme sa dať omáčke korektný názov, uviedol hovorca koncernu. Ale že vraj teraz sa na nekorektnosť sťažujú Maďari a paprika. Nie, lebo u nás, naozaj u nás na strednom Slovensku môže byť papriková na maďarský spôsob rasizmus. Úplne vážne, ako to pozor na to. Na strednom Slovensku, vieš, keď niekomu povie, že je Maďar, on sa nahnevá. To ja by som s tým nežartoval, hlavne teraz po tom, čo bolo v Amerike a toto, tieto veci. Lebo ono je to takto. Človek, keď je blbec, tak je rasista. Ja to hovorím takto. Jedno, či je biely, čierny, žltý alebo červený, to je jedno. A teraz, keď sa nosili tie trička, že čierny život je dôležitý, ja viem, to je hlúposť. Každý život je dôležitý, hej, to noste na tričkách a nie to. A kamarát Černoch, Ibi Majga, ja som s ním bol na dovolenke, takže rasista nemôžem byť logicky, hej, to je, ja ho mám veľmi rád, tohto človeka. Boli sme v Egypte spolu, bol prvýkrát pri mori, čo som mu neveril naozaj. A my sme si celý... Najvyšší čas. Najvyšší čas. Ale my sme celý čas, ja som išiel tam, kde fajčili tie vojenné fajky, som chcel ísť na celú pláž, na mňa kričal, bieli, ty tam nechoď, to je len pre nás čiernych, lebo tam bolo... Dobre. Na druhý deň sme išli na pláž, z diaľky cez celý pláž som na neho kričal, čierny, nechoď, vyplašíš nám ryby. Dobre, dobre, nejdeme. Potom, že aj on si ide kúpiť šnorchel a on sám zavesil tomu klinec ako na hlavičku, dal, že prišiel do obchodu a tam ten Egypťan v obchode a on mu vraví, že ja by som si prosil šnorchel, ale dajte mi nejaký veľký, lebo ja mám veľký nos, viete, ja som černoch. A ja mu vraví, no keby si mu to nepovedal, tak on nevidí, ty budú dva. To každému zdôrazňujú v Egypte, že si černoch. Takže naozaj, čo sa týka rasizmu, ten človek je hlúpy, alebo nie je. Presne, my všetko cigánske meníme na rómske. Áno. Ja teda nie som rasista. Ani Róm. Ani Róm. A naopak, ja sa pýtam, či namiesto cigánska bude lepšie znieť rómska pečeň v žemli. To určite nie. Alebo aj tá poslankyňa z AS Cigániková, tak čo sa dá premenovať na Romáčiková? A cigareta nech je Romareta. Vidíš? A to znie tak romanticky, Romareta. Však inak, myslím, že to je už ďaleko to zašlo. Mne pritom naskočila taká SMS-ka jedna krásna k tejto téme, absolútne sedí. V súvislosti s americkými udalosťami Arnold Schwarzenegger si bude musieť zmeniť meno. Zatiaľ sa ale nevie, či má odstrániť Neger alebo Schwarza. V tejto súvislosti si spomínam na jednu vetu, ktorú v jednom českom filme hovoril Miloš Kopecký. Vtedy povedal ako v tej postave. Nenávidím rasizmus aspoň tak, jak Židy a Černochy.